Krásne deň všetkým prajeme pri dnešnom videopodcaste, ktorý nahrávame spolu s značkou Kacera. Moje meno je Anka Sabolova. Dobrý deň. A máme tu hostia, hostku, Ninku Weisslechner, ktorá je brand designer a vytvarník. A budeme sa s ňou dneska rozprávať na tému vizuálna identita. A zabrdneme trošku do toho, aký je rozdiel medzi vizuálnou identitou za tisíc versus za 10 tisíc euro. Takže Nina, vitaj u nás v podcaste. Ďakujem za pozvanie. My sme radi, že si prišla, Ninka, a pár viet k tebe na úvod. Uh, si spoluzakladateľkou brandingového štúdia Brandevu Studio, kde budujete aj s kolegyňou značky pre lifestyleové biznisy doma aj v zahraničí. Vyštudovala si grafický dizajn s titulom Magister umenia na Vysokej škole výtvarných umení ešte počas štúdia si stážovala v reklamnej agentúre BS Associates v USA a neskôr na oddelení dizajnu v nemeckej automobilke Audi. A v tvojom portfóliu, alebo teda vo vašom portfóliu, máte také spolupráce ako spolupráca so Slovak Telekom, JNT Banka, Poštová banka, Dox, Zentiva, Doubletree Hilton, Park in Redison a mnoho ďalších. Takže všetko veľmi zvučné mená. A tak ako Anka uviedla v úvode, čo to je vlastne tá vizuálna identita? Alebo skôr, než sa dostajeme k vizuálnej identite, čo je to branding? Lebo to vlastne uh, ako keby v sebe zahrania tú vizuálnu identitu. Uh -huh. Ďakujem za túto otázku. Takže super. Uh, áno, myslím si, že je dobre začať túto debatu práve tým, že sa odrazíme od brandingu. A tým pádom od toho definície, že, že čo je brand. Asi najlepšie sa dá vysvetliť, že čo je brand, keď si povieme, že čo brand nie je. Hej? Takže brand alebo značka nie je logo, mm -hmm. nie je to ani samotný produkt, služba alebo firma a nie je to ani prísľub. Mnohí si myslia, že aj značka je prísľub. Brand je v podstate niečo nehmatateľné, je to dojem, ktorý nejaká firma, produkt alebo služba tvorí na cieľovku. My ešte hovoríme, že sú to vlastne asociácie, ktoré človeku nabehnú v hlave, keď sa povie názov danej značky. Yes. To je presne to, že čo všetko mi v tej hlave naskočí. Presne tak, presne tak. A mne sa veľmi páči aj takéto, že že vlastne akoby, že definícia toho, že čo je branding, že je to vlastne umenie formovania týchto dojmov Aj, o, o značke. Áno, ja. lebo tým, že je to branding, ja som vždy rozmýšľala, že prečo je tam tá ingová forma, tak, lebo je to ten proces, je to budovanie, presne. je to niečo, čo trvá. Presne tak, presne tak. Absolutne je to celé súho. to úsilie mm -hmm. za tým a je to vlastne beh na dlhú trať, ako, ako však aj vy uh, vždy hovorievate. že to nie je že proces, ktorý začal a teraz akože sa dokončil, ale v podstate on žije s tou značkou a vyvíja sa s tou značkou. Mm, takže... Myslím si, že ešte veľmi pekná je taká definícia, že rozdiel medzi marketingom a brandingom. Nie, no že? daj, tak to ma zaujíma, čo povieš? Niečo nové? Aj, ježiš, neviem, či to bude nové, ale um, sa mi páčilo, keď som to minulé čítala, že marketing je, čo firma o sebe hovorí. Aha. A branding je... Čo si cieľovka o nej myslí. myslí. Uhum, to je Veľmi tie. trefné. A, čiže máme, že, že značka je to, čo je teda v podstate v tej hlave a ten proces je to všetko, čo sa vlastne robí, aby sa to v tej hlave ako keby ukotvilo. A ako s tým súvisí vizuálna identita a čo to potom je tá vizuálna identita? Vizuálna identita je taká najuchopiteľnejšia manifestácia značky. Uhum. Taká tá, je, že... Pozriem a vidím, že teda toto je niečo iné, ako som videla predtým. Hej? Čiže nejaký diferenciátor a tá manifestácia, to je pekné slovo. Čo to znamená manifestácia? Je to v podstate stvárnenie, zvizuálnenie mm -hmm. toho DNA, toho, o čom značka je, toho, ku komu prehovára, toho, ako má pozíciu na trhu, um, toho, na aký insight reaguje. Toto všetko sa dá zhmotniť. Práve vizuálnou vizuálne. identitou a vizuálnou komunikáciou. A um, poviem možno takú zaujímavosť. Robila sa taká štúdia, že ako mozog vyhodnocuje vizuálne vnemy versus zvukové alebo textové. A naozaj, že mozog vyhodnocuje vizuálno 60 tisíc krát rýchlejšie než čokoľvek iné. Čiže je to nepopierateľné, že ľudia sú vizuálne bytosti, my sa vďaka zraku a vizuálnym vnemom orientujeme v realite a práve preto je nutné využiť tú silu tej vizuálnej identity práve pri budovaní značky. Ja len podporím tvoje slova, lebo v podstate tiež som nad tým uvažovala, aj som čítala o tom nejaké teda literatúry. A v princípe ide hlavne o to, že my keď sa narodíme, tak my sa učíme cez oči. A vnímame očami, hej? Čiže Tými očami vnímame tvary, vnímame farby, ale nevnímame text, pretože ho nevieme prečítať. Takže už v tom je ako keby to, prečo ten náš mozog možno lepšie reaguje, alebo teda rýchlejšie reaguje na ten obraz, ako na nejaký text. Áno, ty si veľmi pekne povedala, že tá vizuálna identita je stvárnenie toho, čo by mala tá značka predstavovať, to DNA, ten promis, alebo už čokoľvek, čo je jej obsahom. Dá sa teda povedať, no my to hovoríme, ale je to taká otázka na teba, že predtým, než sa urobí vizuálna identita, musí byť tá stratégia značky. A čo v prípade, ak ju zákazník nemá. Ako sa to potom rieši? Uh -huh. Podľa mňa, brand identita nie je bez strategickej časti že to sa nedá urobiť. Hej? Či... Nedá sa to podľa mňa urobiť funkčne a tak, mm. aby to malo mm. skutočne ten impact, ten, ten dopad, ten, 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 mm -hmm. ano, ten efekt, ktorý si želáme. Hej? Um, myslím si, že práve v tom je čaro uh, tých synergických efektov brand stratégie a vizuál, budovania vizuálnej identity pre uh, budovanie značky. Áno, to je, akože my to tak niekedy hovoríme, že tá brand strategia je to slovo a to len, uh, tá vizuálna identita je ten obraz, ktorý dokopy veľmi dobre vedia fungovať. Máš, pre nás nejaký príklad toho, že kedy napríklad uh, veľmi pekne zafungovala stratégia značky s identitou, že ste to vedeli krásne zhmotniť do jedného? My, my to vždy vieme krásne zhmotniť ale, do jedného. Ale to sme to videli tak prakticky, že ako napríklad, že čo bola stratégia versus ako sa to vizuálne zobrazilo. Ja by som povedala možno ako príklad značku Ambisio, keďže tam vyslovene ten klient prišiel s tým, že je zapozicionovaný veľmi v takom akoby že strednoprúdovom stríme, hej, prúde a želali si posunúť sa nejakým spôsobom do, do na prémiovejšiu úroveň a osloviť aj cieľovku, ktorá viac reaguje na dizajn a na takéto prémiové dizajnové produkty. A toto sa práve prostredníctvom sklbenia toho strategického prístupu a, a toho, ako my sme potom uchopili to vizuálno, podarilo vyslovene pretaviť do reality. A vidíme, že dnes tá značka krásne s tou vizuálnou identitou pracuje. A má veľmi dobré ohlasy a... Pevne verím, že by sa dostalo od nich dostať dáta, kde oni akoby že vedia vyslovene um, akoby že vyčísliť, uh, že OK, teraz vieme predávať týchto našich prémiových produktov XXY versus v minulosti, keď sme to nekomunikovali dostatočne jasne vizuálne, tak ani o tom tí nejakí zákazníci nevedeli. Čiže prakticky, keď sa tá vizuálna stránka posunie tak ja si teoreticky môžem aj vypýtať viac za produkty, ktoré predávam, môžem byť vnímaný luxusnejšie a môžem osloviť úplne inú cieľovku alebo tú moju želanú cieľovku. Čiže má vizuálna identita aj takúto moc. No má práve takúto moc. Mm -hmm. Možno, aby som potvrdila toto, uh, že aby to nevyznievalo ako nejaká domnienka, že si iba prihrievam našu polievočku. Ale opäť bola robená štúdia v Amerike, kde sa nejakej vzorke respondentov ukazovali značky, alebo počúvali, vnímali značky a oni ich mali rozpoznávať. A teraz... Uh, že rozpoznateľnosť značky na základe vizuálna je že 80%. Čiže ľudia si zapamätajú zo značky drú väčšinu toho vizuálneho. Iba 10% rozpoznateľnosti bolo textového alebo messagingového charakteru a ďalších 10 zvukového, čiže povedzme nejaké jingle alebo nejaké hudobné vnemy, ktoré sa spájajú so značkou. Uh -huh. A tým nechcem povedať, že to, tie ostatné aspekty sú nepodstatné, práve naopak, uh -huh. je to celé o takom súzvuku, je to také akoby, že mnohovrstevné dielo, uh -huh. taká značka, ale to vizuálno je veľmi mocné. Uh -huh. Vieme si možno aj priblížiť, čo všetko by mala dobrá vizuálna identita obsahovať, lebo veľakrát sa stretávame my s tým, že však mám logo. V lepšom prípade mám logo farby a fonty a tam sme skončili. Je toto tá vizuálna identita, alebo je to niečo o mnoho širšie? Mhm. Vizuálna identita je v prvom rade systém týchto všetkých prvkov, ktoré si vymenovala. Systém tzv. brand kódov, my to takto nazývame. A teda áno, logo je takým akoby, že základným pilierom, ktorý každý tak v nejak vníma, že ok, mám značku, tak musí mať logo. A bez pochyby logo je, že veľmi silný symbol, ktorý má v sebe vlastne komprimované celé to DNA, ten prísľub, to, o čom značka je. Hej? A logo je veľmi trvácne, čím etablovanejšia značka, tak tým menej si môže dovoliť úplný redesign mm. a musí skôr ísť cestou, keď sa chce akobyže updateovať, čo je určite tiež nevyhnutné, ale musí ísť potom cestou nejakých faceliftov, hej? Mm. Lebo tí ľudia by boli zmetení a zrazu by nepoznali tú značku. Ono, to, tá vizuálna identita, keď sa ešte k nej vrátim, je to asi tak, keď to zjednodušenie, uh, chcem akobyže uviezť na príklade, ako keby Predstav si, že Anka, ty prídeš jeden deň oblečená takto, ako si, druhý deň prídeš s blondiavou trvalou s fialovými končekmi vlasov v nejakom disko oblečení, tretí deň prídeš ako rockerka a štvrtý deň prídeš v teplákoch. Akože predstav si, že ten istý človek by ťa stretol, ani by ťa nespoznal. Bol by zmetený. Bol by, ako a by, si, že nie som úplne ok. Presne, presne, on by bol úplne zmetený. On by nechápal, že o čom ty si, kto ty si, čo vlastne chceš povedať a to všetko iba, že ešte si na ňu ani neprehovorila. Mm -hmm. Dobre, čiže v tom si začala, že čo obsahuje vlastne ten vizuálny systém. Čiže logo je dôležité, je trvácne a použila si tam také slovo ako, že facelift. Čo to vlastne znamená? Že keď, keď to znamená, že teda buď môžem logo, že sú situácie, kedy úplne zmením logo hej? a potom je ten facelift. A čo to je teda ten facelift logo? Mm -hmm. Pod tým sa dá chápať vyslovene uh, upravenie toho už aktuálneho stavu loga do niečoho, čo je a, v súlade so súčasnejšou vizualitou. Okay. Hej? Lebo mm -hmm. logo, pokiaľ... Čiže modernizujem ho. Presne tak. Mm -hmm. Pokiaľ logo pôsobí zastaralo, tak tiež to nejako nepomáha, mm -hmm. hej? ak to zrovna nie je teda cieľom. Hej? Ale to sa presne, akoby, že zase a, približujeme k tej strategii, ah, že, že tam, tam sú všetko veci, mm -hmm. čo z tej strategickej časti vychádzajú. Takže v podstate okrem loga Takým veľmi silným identifikátorom značky je farebnosť. Farebnosť je tak silná, že keď vám poviem značku, že Coca-Cola, tak hneď si predstavíte červenú. Keď povieme, že Telekom, hneď si Magentu. predstavíte modru, hej. Keď povieme Orange, samozrejme oranžovú a keď Facebook, tak modrú. Mhm. Čiže tam vidíme tú silu farebného vyžarovania značky. Potom jeden veľmi dôležitý brand kód je typografia, teda práca s písmom. Písmo je niečo, vďaka čomu vieme do značky vniesť takú uh, finesu alebo nuancu. Hej. Ono v, žijeme v svete, kedy drviva väčšina značiek, hlavne na web, používa Google Fonty, pretože ich licencovanie je samozrejme um, priaznivejšie finančne, povedzme to tak, mm -hmm. je zdarma, ale keď si značka povie, že chce výslovene, že budovať svoju vizuálnu identitu a vyčnievať v tom prostredí tých svojich značiek konkurenčných, tak je veľmi dôležité zainvestovať aj do vlastných písem, a písem je na trhu veľké množstvo áno, vyžaduje si to nejakú investíciu ale je to naozaj taký faktor, ktorý akoby že veľmi podprahovo vysiela už ten signál napríklad prémiovosti alebo tom, že záleží mi na, na vizuálne, záleží mi na dizajne. A to písmo si máme predstaviť tak, že sa vyberá z nejakej ponuky a má nejakú cenu alebo ja si niekoho nabrifujem, že mi vyvinie písmo alebo ako to funguje? Áno, existujú presne tieto postupy, ktoré si popísala. Aj ten druhý? Aj ten druhý, Aha, samozrejme. Okay, samozrejme. Čiže dokážem niekoho nabrifovať, kto vy vyvinie písmo špeciálne pre moje potreby, pre, teda nie moje, ale aj moje značky. Hej? Áno, presne tak. Uh -huh, veľké okay. firmy a veľké značky si nechávajú nadizajnovať vyslovene svoje písmo. Ako sa volá človek, čo dizajnuje písmo? Uh -huh, to je také nové. Typograf. Typograf typograf. Dobre. Dobre, ale skoč, skoč, skočila som ti písma. Áno. Skočila som ti do reči, takže vlastne máme, máme logo, máme farby, máme typografiu a čo ešte je v tom systéme, alebo čo ešte je dôležité? Áno, ešte je veľmi dôležité zadefinovať prácu s obrazovým materiálom. A pod obrazovým materiálom uh, teraz si predstavme, že to nie sú iba fotografie. A to je aj celý súbor nejakých ikon, pečatí, paternov, nejakých ďalších prvkov, ktoré spadajú do tohoto vizuálneho jazyka. Mm -hmm. No a my, keď budujeme vizuálnu identitu, tak napríklad pripravujeme aj guideliny ku foteniu. Pretože je takou jednou veľmi akože rozšírenou chybou, že značky si nedávajú záležať na tom, že by produkovali vlastný fotokontent. A reálne už v konkurenčných analýzach, ktoré robíme vždy ešte predtým, než začíname vizuálnu identitu budovať, sa nám stalo, že sme videli, že tri značky z jedného segmentu použili tú istú fotografiu z fotobanky a používali rôzne akoby, že také cezkoleno zlomené vizuálne metódy, ako si osloviť, tu, o, osvojiť tú fotku. Ale bohužiaľ, akože stále je to tá istá fotografia. A vidno to. A vidno to, hej. A čo to potom pre toho, kto sa pozerá, môže znamenať? Že keď si tu pletie tie značky. Že si ich pletie. To znamená, mm -hmm. že sa tam nesplňa potom ten cieľ tej vizuálnej identity alebo toho systému, že má odlišiť tú značku a urobiť ju svojskou. Že? Presne tak. Mm -hmm. Presne. Takže tá fotografia k tomu patrí. Áno. A celkové, ako byže, guideliny narábania s vizuálnym materiálom, to je o tom, že sa zadefinuje všetko od princípu, akým sa ostri. Pri, pri fotkách, pri fotení. Ok, čiže až tak ďaleko stají. Svetelnosť, samozrejme. Či tam mm, ideme akobyže, vytvárať uh, fotopúl, ktorý je taký akobyže, až dramatický, šerosvitový, temnosvitový, alebo práve naopak niečo, čo má um, akobyže, veľmi takú jasnú tonalitu. Uh, práca s tieňom je pri fotení, napríklad aj produktovom, veľmi, veľmi dôležitá. Či používame také vyblisknuté, veľmi, veľmi, vykonturované obrysy, alebo či skôr pracujeme s takou nejakou mekosťou a tým pádom ten fotograf musí zvoliť iný objektív, inú hĺbku a tak ďalej. Je tam naozaj, že je to taká veľká alchymia všetkého možného, čo sa vo vizuálnej identite z hľadiska už len samotného fotenia zadefinováva. My keď spolu robíme na vizuálnych identitách, tak často tvoríme aj kľúčový vizuál, lebo nám tá prax ukázala, že značky vlastne bez toho kľúčového vizuálu potom častokrát sklznú do toho, že použijú niečo z fotobanky. Čo to presne je ten kľúčový vizuál? Prečo je možno dôležitý? A aké druhy toho kľúčového vizuálu možno aj poznáme? Kľúčový vizuál v zjednodušenie, by sme si mohli povedať, aby si to ľudia, ktorí nás počúvajú a pozerajú, vedeli predstaviť, je, že keď si listujem, povedzme, magazín nejaký, kľudne povedzme aj, že ženský, Ema Eva, tak uh, jednoducho mám tam články, ktoré sú produkované uh, redakciou a medzi tým, čo nachádzam, sú kľúčové vizuály kampaní nejakých značiek, ktoré propagujú či už produkty, alebo služby, alebo nejakú značku ako takú. Čiže kľúčový vizuál je v podstate taký ten nositeľ toho odkazu, kde sa všetko skomprimuje na ten jeden formát, či už výšku alebo šírku. Je tam logo, je tam nejaký základný vizuálny motív, fotka, ilustrácia, niečo z toho, čo, o čom sme sa pred chvíľočkou bavili, čo je ten obrazový materiál. Je tam kopy, čiže musí tam byť nejaký text, ktorý to dovysvetľováva, nejaký slogan, nejaký príslub. Všetky tieto prvky tam sú a, a vlastne na základe toho sa človek takto rôzne stretáva, pretože tie touchpointy alebo to, to, kde sa stretávame s kľúčovými vizuálmi, to je, že či už je to web danej značky, mm -hmm. či už sú to trebárs tieto inzercie, či už sú to náhodou nejaké billboardy alebo packaging doslova slova produktový, že všade sa tento kľúčový vizuál alebo jeho princípy rozrolovávajú. Aký je možno rozdiel medzi kľúčovým vizuálom značky a kampaňovým vizuálom? Uh -huh. A kľúčový vizuál a kampaňový vizuál no akože kampaňový vizuál sa viaže na danú kampaň. Kampaň sa robí na nejaké obdobie, na nejaký produkt, na niečo. A kľúčový vizuál je niečo, čo manifestuje akoby, že celkové to, to z tej stratégie, čo chceme vyzdvihnúť. Hej? Či je to positioning, či je to um, odpoved na insight alebo nejaký prísľub alebo nejaké why. Um, viaže sa tak akoby, že celkové na, značku. na, na značku. Čiže Mohla by som to zjednodušiť na, na takú odpoveď. Častokrát sa klienti, majiteľia značiek, spoločnosti pýtajú, dobre, tak mám vizuálnu identitu, ale čo tam mám dať? Hej, čiže to je presne, čo mám dať na front page webu, čo mám dať na inzerciu do časopisu, čo mám dať na cover, ja neviem, na LinkedIn. -e. A toto by mohlo byť tou odpoveďou, že je to kľúčový vizuál, z ktorého vychádzam na to, aby som vedela, čo mám dať na takéto nosiče, hej, že nestačí mi teda len to logo, nestačí mi farby, nestačia mi štruktúry a neviem ešte čokoľvek, lebo ja potrebujem aj nejaký kľúčový vizuál, ktorý, ak som správne pochopila, tak by sa mal stále opakovať, respektíve jeho princípy by sa mali opakovať, aby značka zostala konzistentná. Presne tak. Mhm. A toto, čo si povedala, je veľmi dôležité, že mal by sa opakovať, akože tým uh, by som nechcela vyznieť tak, že akože sa urobí jeden kľúčový vizuál hej, hej, hej. a používa sa na 6 rokov, lebo to by bola strašná nuda. A škoda. A hej, presne. Čiže uh, skôr presne to, čo si povedala, že sú to princípy, uh -huh. ktoré sú zadefinované a vedie sa rozrolovať. Uh -huh. A tam je možno ešte celkom zaujímavý ten moment, že veľakrát spolutvoríme tzv. produktový a imidžový kľúčový vizuál. Tak možno trošku k tomu, že aké sú tam rozdiely a na čo nám slúžia. Uh -huh. Produktový presne už aj ten názov sám o sebe to hovorí, že sa viaže výslovene k tomu produktu. Mm -hmm. Čiže druhá väčšina z nich je, že sa na nich nejakým spôsobom produkt zobrazuje. Či už nafotený v nejakom zátiši, alebo v detaile s rukami, ako ho používajú. Hej. Mm -hmm. um, alebo teda, keď sa bavíme o úplne inej značke, aby nevznikol dojem, že sa bavíme iba o kozmetických a estetických značkách, tak uh, produkt je aj oplotenie, hej? čiže nejaká imidžová fotka uh, toho daného produktu. Ale to uh, môže byť aj služba, nie? Áno, mm -hmm. áno, áno. Hej? Čiže v podstate, akoby, že to je produktový vizuál, ktorý akoby, že hovorí o produkte alebo službe. Ja si myslím, že, že keď sa bavíme um, akoby, že vo sfére stratégie, tak produkt rovná sa služba. Áno, hej? Áno, že, áno. No, je to stále niečo, čo predávam, to ono. Áno, môže to byť aj event, môže to byť aj nejaká osobnosť. Áno. No a potom imidžový vizuál má za úlohu v podstate zachytiť skôr takú tú celkovú esenciu, ten image, to vyžarovanie tej značky a oveľa viac, a by som tak povedala zjednodušenie, samozrejme zase, ale že oveľa viac sa fokusuje na takéto, že je vyjadrenie nejakých emócií alebo vyžarovanie emócií, aby, aby ten človek, ktorý si ten vizuál pozera, mal z toho nejaký dojem, nejakú emóciu. Dobre, poďme tak prakticky teda. Aj bol to názov v podstate tohto dielu, videopodcastu, že mnohokrát na trhu sa stretávame s tým, že sa investícia do dobrého vizuálneho systému zdá ako ako veľmi finančne náročná. Hej? Že, platí, že platím za to veľké peniaze, no však na čo je to treba. Hej? Však niekto mi to urobí za tisíc eur, prečo ja by som mal dávať 10 tisíc. Hovoríme to tak obrazne, tak symbolicky, aby tie ceny boli také ako keby rozdielne. Ono sa samozrejme pohybujú rôzne, ale reálne, aký je teda rozdiel medzi identitou za tisíc eur a identitou za 10 tisíc eur a prečo je dôležité do toho investovať? Keď sa niekto pýta, že prečo je dôležité do toho investovať, tak by som sa ho spýtala, že čo ho bude stať, keď do toho neinvestuje. Mm -hmm. Každý podnikateľ, každý founder, každý biznismen si vie veľmi dobre vyrátať ten ušli zisk, alebo už ako to máme nazvať, keď jednoducho tých mnoho raz bude zapadať medzi konkurenciou a ľudia ho nebudú spoznávať, alebo cieľoká tú danú značku nebude spoznávať. Keď nebude budovať značku, tak konkurencie sa bude dariť. A toto všetko sa dá dať do čísel. A z toho sa nám vlastne vyderivuje aj číslo, akú hodnotu pre toho daného klienta tá identita má. Keď niekto iba skúša a... a že doslova, že skúša, že má problém, ktorý by mu tisíc euróka vyriešila, tak akože je to také, že no, ako sú tu aj takí, ktorí sú tu na to, aby riešili tisíc eurové problémy. Ale my sme tu na to, aby sme pomáhali biznisom rásť a pomáhali im povznieť sa do nejakého prémiovejšieho levelu, na prémiovejšiu úroveň a preto je vizuálna identita veľmi dôležitá. Uh -huh. mm. A keď si sa pýtala na to, že 1000 versus 10 000 alebo 1500 versus 15, naozaj že teraz akoby že nebavíme sa o tej sume ako takej, ale o princípe, že princípe, ano, jedna jedna nula uh, hore no, dole. <laughs> um, tak mne akoby že idú na um, také že tri aspekty, ktoré, sú, ktoré tu zohrávajú rolu. V prvom rade je to, že expertíza a know-how. Mm. A hovorím to akoby, že naozaj, že úplne jednoduchý príklad, ktorý uvediem je, že keď mám nejaký fakt, že problém zdravotný, že či pôjdem za lekárom, ktorý je práve výdený z fakulty a e, rozkúkáva sa, alebo či pôjdem za primárom, ktorý má za sebou, že desiatky rokov praxe Uh, stovky pacientov, na ktorých si už dokázal skúsenostiami overiť, čo funguje mm -hmm. a čo nefunguje. Tak komu budem viac dôverovať? Asi tomu primárovi. <laughs> čiže si mladý. No. Ale ty, to akože, ja si myslím, Chcem. že vnímam to tak, že na tomto trhu je priestor naozaj pre každého. No, hej? Uh, čiže každý si nájde tú svoju cieľovku, lebo je na nejakej úrovni uh, svojho biznisu. Čiže uh, myslím si, že toto je taká prvá kľúčová vec, že za expertízu a know-how uh, si, si jednoducho človek zaplatí. Uh, druhý aspekt je um, profesionalita a servis. To je niečo, čo myslím si, že ide ruka v ruke s tým, že keď mám prémiové ceny, tak uh, ako klient dostávam prémiový servis. Čiže špeciálne u nás v štúdiu sa veľmi si dávame záležať na tom, aby ten zážitok z tej spolupráce s nami tí klienti mali úplne um, perfektný, aby predčil ich očakávania, aby sa naozaj um, cítili, že sú prioritou, čo pre nás absolútne sú. Um, a myslím si, že toto je niečo, čo si vyžaduje tiež skúsenosti. Um, a myslím si, že... Na trhu, keď sa bavíme o 1000 versus 10 tisíc alebo podobne, tak je veľa One of Designerov, kde práve uh, sa môže stať, že tá skúsenosť uh, v rámci tej spolupráce nie je úplne ideálna. Timing je pre kreatívcov veľmi neznámy pojem. Veľmi taká výzva, uh, komunikačné schopnosti a podobné veci. Čiže je to aj o tom, že uh, čo mi za čo stojí. Akože či budem strácať čas s niekým, že ho budem naháňať a obtelefonovávať. Alebo že či si jednoducho zaplatím ten servis, ktorý viem, že bude stať za to. To zážitok. Tie ešte skočila v tomto doreči, že... Uh, je to aj v tom, ako dokáže ten, nazvem to senior, ten primár alebo teda ten pán grafický, alebo pani grafická dizajnerka čítať aj tú stratégiu. To znamená, že čo vlastne tá značka potrebuje. Hej, že, je, u, alebo má, mi, mi to vyvráť, alebo teda povieť, že či áno, alebo nie. Ale ja to vnímam tak, že tá zrelosť, tá skúsenosť prináša aj tú expertízu v tom zmysle, že dokážem načítať, čo tá značka potrebuje na základe stratégie a dokážem urobiť to najlepšie pre ňu. Hej, čiže ten človek, ktorý, a to nemusí byť len ten, ktorý začína, ale môže to byť aj človek, ktorý sa tým vôbec nezaoberá. Proste jednoducho urobí vizuálnu identitu pre kohokoľvek, kdekoľvek a je mu jedno, o čom je tá značka. Nepotrebuje žiadne briefy, proste si sadne a pripraví. Čo teda z nášho uhla pohľadu nie je správne, aj z toho, čo sme povedali. Takže je to aj o tom, že tá skúsenosť ti dáva tú expertízu, ako čítať, čo tá značka potrebuje? A rozumieť tomu? Áno, ako úplne súznem s tým, čo hovoríš, že vlastne m, tá expertíza je o tom, že ako sa zamýšľaš nad biznisom toho klienta. Okay. A uh, akože tým ale nechcem povedať, že to je niečo, čo akože celoplošne iba ide s vekom. Je to niečo, čo kreatívec musí chcieť vnímať. Okay. A musím, akože uh, ja toto hovorím s takou veľkou pokorou, lebo uh, sama som mala vždy ten drive, už aj na škole, sa zaoberať zo stratégiou, ešte som ani nevedela, že tak toto je ono, no, to, ale aj. ma to k tomu ťahalo. Uh -huh. um, ale um, akoby, že tá kapacita um, vnímať uh, tie veci v kontekste uh -huh. uh, príde naozaj až tými skúsenostiami a s tým, keď človek vlastný biznis rozvíja a tak ďalej. Čiže um, tým nechcem povedať, že je niečo zlé na, na mladých dizajnéroch, uh -huh. ale je to... Um, Proste, akože, tak asi, asi, ako som to povedala s tým, s tým lekárom, že máš vedomosti, ktoré si nadobudla mm, samo štúdium a štúdiom v škole a vieš ich nejako zúročiť, ale až roky praxe a vnímavosť práve pre ten biznis ťa e, te naučia tú, tú danosť, že vieš naozaj pracovať strategicky a mysleť strategicky. Mm -hmm. Dobre, a čo bol teda ten tretí aspekt? Lebo povedali sme si prvý, druhý a čo je tretí aspekt? Ja by som povedala, že to je, že vlastne commitment v angličtine to slovo, ale že takéto, že ta, ten tak záväzok. záväzok toho klienta. Mm -hmm. Lebo naozaj, keď už do niečoho investujem, tak aj to vypoveda o tom, že ja mám záväzok tú značku budovať. Ok. Čiže myslím to vážne. V myslím to Présne, vážne, Tak bo ak to mám zadarmo, alebo za málo, je mi to jedno, ale takto, už Présne. len preto, že som toľko za to zaplatil, sa tomu budem venovať, hej? Presne tak. Mm -hmm. Presne tak. A ja tam vnímam ešte aj taký, potom až taký kultúrny rozmer, hej? Že to je aj o tom, že ako človek um, si váži aj seba a okolie, alebo také, že veľmi vypovedá výzáž človeka o tom, ako veľmi sa o seba stará, ako veľmi si dáva záležať na tom, ako, ako tu je prezentný pre druhých mm -hmm. a či si na tom dáva záležať. Čiže uh, ja by som strašne rada aj apelovala na to, keď uh, náhodou niekto má pocit, že sa teraz bavíme o niečom akože veľmi povrchnom, No tak nie, nebavíme sa o povrchnom, je to presne to, že manifestujem to, čo je vo vnútri na vonok. Akože veľmi pekne si to povedala, podľa mňa je to úplne kľúčové v celom tom brandingu, v tom procese budovania značky. A poďme sa možno pozrieť na to teraz tak prakticky. A vieš nám ukázať, ja neviem, či je správne povedať, že dobrú a zlú identitu, možno by som skôr išla až vystúpiť tej lacnej versus drahej, alebo dokonca tej, čo robí skúsený versus neskúsený grafický dizajner, že v čom môže byť naozaj vizuálne ten rozdiel? Možno si to môžeme zadefinovať tak, že, uh, lebo tvrdenie, že je zlá versus dobrá je no. také veľmi obšírne, takže poďme na to tak, že či to splňa tie kritéria, ktoré sme si zadefinovali mm. a ako veľmi ich to splňa. Čiže mm. keď tu máme uh, povedzme ukážku, no čiže v podstate túto si môžeme doslova spraviť taký kvíz, mm. že keď sa pozrieme na tento obrázok, ktorý šampón pôsobí prémiovejšie? No a, Jasne. Jednoznačne. A... Keď ideme ďalej. A, a prečo? Možno by sme si mohli, že povedz z tvojho uh, uh, uhla pohľadu, že vlastne čo spôsobilo, že mhm. pôsobí Áno, to je veľmi dobrá otázka, lebo keď vidíme vlastne túto dva šampóny vedľa seba, ktoré majú, keď si všimneme, rovnaké logo, rovnaký <sled computers> názov, mhm. všetok text na tom packagingu je úplne rovnaký. Hej? Mhm. Tak čo robí ten uh, zásadný rozdiel je a teraz akože celá súhra tých vizuálnych aspektov, už len samotný tvar packagingu, tvar obalu, hej? toto je taký tvar, ktorý sme tu už dlho videli a um, akože zrejme je zakodovaný už v nás ako taký, že každý druhý šampón, hej? Mm -hmm. že, že jednoducho a je to niečo, čo nevyčnieva z toho davu. Toto už samotnou tou geometrickou a tými štíhlymi elegantnými líniami pôsobí ďaleko prémiovejšie. Taktiež to usporiadanie, typografie, loga a všetkých tých elementov, tu vidíme princíp minimalizmu. Uh -huh. To je niečo, čo prémiové značky vyslovene že používajú veľmi často. Takéto doslova, že menej je viac. Uh -huh. Uh -huh. Tuto vidíme presne, že toto je urozprávaný šampón, ktorý tam má ešte aj tú tetu, a ešte aj jej kadere, a ešte pri tom nejakú vlnovku, aby bolo každému jasné, že z vodou ho treba zriediť. Hej? Že popisnosť na prvú je niečo, čo sa vymýka premiovosti. Mm -hmm. okay. um, a celková aj akoby, že voľba farieb, hej? že toto je naozaj tak akoby, že sladiska hľadiska šampónu prvoplánovejšia voľba, že no okej, okay, tak šampon s vodičkou, tak dáme ho modrý, kdežto tu nám ten šampón doslova vytvára emóciu, že ja som v nejakom spa a ja keď si ten šampón dám na hlavu, budem sa cítiť, ako že som vyšla zo spa. Uh -huh. Je, lebo tvoria aj asociáciu. Presne tak, uh -huh. lebo všetky tie prvky, tá kompozícia toho, že prečo sú tu tieto lávové kamene, prečo je celý tento v akby, že interiér, v ktorom je ten produkt osadený, on, on už navodzuje celou tou farebnosťou a dizajnom to prostredie a tak vo, v nás vytvára tú asociáciu, že toto je spa. Teraz a, stojí otázka, že ktorá káva je silnejšia? Z týchto no, dvoch. Všetko budú A odpovede, hej? No. Um, no, povedzte, že čo no, vy áčko, na tom. Ačko, nie? Áčko. Áno, áno. Určite A. A teraz zase, že keď si všimneme, loga sú rovnaké, celý messaging, všetky texty sú rovnaké, rovnaké ale jednoducho tento vizuál, takým tým iskrením alebo výbuchom červenou. Okay. Presne čo aj, si teraz spomenula, že aj dynamikou kompozície, hej, že diagonála je tu nejakým spôsobom trošku vovedená do tej kompozície. Diagonála vyslovene, že na, navodzuje uh, dynamiku, takže toto sú všetko prvky, ktoré nám akože, že keď sa na to pozriem, tak doslova mám pocit, že mi akože tá káva, že zvýšila tlak. A som som sa povedala, že je taká psychológia farieb, že tá červená z pohľadu psychológie je o takej energii sile a modrá je skôr taká ukludňujúca, mm -hmm, nie? Mm -hmm. Psychológia farieb, to je veľmi zaujímavá otázka, k tomu sa prípadne ešte môžeme dostať, mm -hmm. že, že ako, ako vlastne toto sa dá vnímať a ako sa s tým dá pracovať vo vizuálnej identite. Ale keď pôjdeme na tento tretí slide, tak tu zase máme otázku, že ktoré sušenky majú zdravšie ingrediencie? No zase A, nie? B. B. Zdravšie. Dravšie. Zdravšie. Ja by som dala B. Zdravšie ingrediencie má presne toto B. A opäť, keď sa pozrieme, majú úplne rovnaké logá a všetko, celý messaging je úplne rovnaký. Ale, a teraz, že prečo toto pôsobí akože organickejšie, biozdravšie. Má to menej farieb, Presne tak. A tým pádom menej, mám pocit, že to má menej, menej tých umelých prísad. Presne tak. Hej, už samotná tá farebnosť je taká, akože doslova, že navodzuje prírodu. Mm, tento vizuálny jazyk vlastne toho kreslenia lineárneho nejakých uh, obilnín alebo nie, niečoho, čo je akoby, že uh, m, takou hlavnou ingredienciou to všetko, nám, akoby, že v tomto vizuálnom stvárnení navodzuje, že toto je zdravšie. Uh -huh. Hej? A toto je také, že no normálne tam vidím, že tam skáču tie Ečka s tými <laughs> sušinkami na nás. <laughs> Hej? Dokopy, áno. Hej. Čiže toto je vlastne myslím si, že taká dobrá demonstrácia uh, tej sily vizuálnej komunikácie značky. Určite áno. Akože podľa mňa super príklady a poďme možno k tej psychológii farie, lebo to sa mi zdá ako celkom zaujímavá uh -huh. téma. Ako sa s tým pracuje a možno aj z pohľadu o nejaké analýzy, že čo, aké farby sa používajú na trhu, ako ten segment vyzerá versus povedzme, čo chcem ja povedať. A ako s tým pracujete a čo vôbec tie farby a tá psychológia s tým má čo dočinenia? My si vždy robíme predtým, než ideme stavať vizuálnu identitu, tak si robíme takú analytickú časť, kde rešeržujeme všetky brand kódy, značiek, ktoré sú nie nevyhnutne, že konkurenčné, aj keď mohli by sme ich nazvať, že konkurenčné pre, pre danú značku, na ktorej pracujeme, ale sú to značky, ktoré sa pohybujú v tom prostredí, kde táto značka figuruje. Čiže akoby, že všetky iné značky, na ktorú sa nejaká potenciálna cieľovka, na ktorú sa potenciálna cieľovka bude pozerať. Mm -hmm. No a uh, my si robíme analýzu hlavne teda, ako som spomínala, brand kódov a jedným z takých tých veľmi silných je farebnosť, čiže dávame si to opäť do takéhoto farebného kruhu. Dáme si vlastne všetky značky, ktoré súvisia s tou značkou, ktorú ideme budovať, do farebného kruhu. A čo nám to vlastne ukáže, je, že kde tam prípadne vzniká priestor, pre nejakú farebnú škálu tejto novej značky, ktorú budujeme. A, ale akoby, že, čo chcem ešte povedať, že nie je to vyslovenie len o tom, že, okay, že tak nikto nekomunikuje oranžovou, tak teraz použijeme oranžovú. Pretože m, to je to know-how, to je to zahlbenie sa aj do tej cieľovky, lebo nejde, iba, nejde nám vyslovenie iba o to, že, že pozrime si, že jak to má konkurencia a urobme niečo iné. Hej, že, myslím si, že je to alchymiou, dobre vystavanej brand identity je, že značka musí zapadať a zároveň vyčnievať. Ne uh -huh. Uh -huh. Hej. A toto, že ako zapadať a zároveň vyčnievať, sa nedá vyskladať iba z toho, že okay, poviem si, že dobre, nikto nepoužíva túto a túto farbu, tak ju použijeme my. Nefunguje to iba takto zjednodušene rovnako ako sú veľmi zjednodušené také tie tvrdenia typu že červená navodzuje agresivitu, zelená je ukluňujúca, rúžová je neviem, jaká dievčenská. Nie, proste psychológia farieb je že oveľa oveľa hlbšia a mnohovrstevnejšia. ako ako len takéto zjednodušenie zjednodušenie tvrdenia. A myslím si, že tam veľkú rolu zohráva v tej psychológii farieb alebo vo vnímaní farieb kultúrny kontext. Mm -hmm. Je úplne niečo, znamená biela farba. Iné tu ako to, India. A, presne, mm -hmm. hej. Um, ote, oteň, samotný oteň tej farby, akože neexistuje iba 50 oteňov šadej, mm -hmm. ale 150. každá farba má, má svojich kvadrilión oteňov. A tie majú každý úplne iné vyžarovanie, čiže modrá nie je modrá, modrá Tyrkysová má úplne iné vyžarovanie ako kráľovská modrá, ako ešte... Parížska modrá. A parížska a petrolejová. Hejže naozaj, že je to, je to oveľa, oveľa také komplexnejšie a to, ako sa s farbami dá narábať, tiež uh, treba vnímať aj cez... Celkový ten systém, vlastne um, napríklad, keď sa bavíme už o farbách, tak akože um, rúžová alebo magentová. Hej? Že niekto by si mohol povedať tak náprvu presne takýmto prvoplánovým vnímaním, že to je taká dievčenská farba. Mm -hmm. Barbinová alebo čo. Ale akože opäť bavíme sa o tieňoch, mm -hmm. ale hlavne teda magenta ešte v kombinácii s nejakou boldovou, odvážnou typografiou a s nejakým obrazovým materiálom ktorý bude, povedzme, poviem, vymyslím si teraz, že práve čierny, tak môže byť doslova, že perfektná farebná kombinácia kľudne aj pre pánskú značku. Hej, že um, je to zase o tom kontexte a o celkovom tom systéme. Čiže nedá sa akoby, že takto zjednodušenie iba hovoriť, že dajme tam žltú, lebo to bude výstražné. Alebo, hej, <laughs> že... Není to také jednoduché, hej? Je to, je to oveľa komplexnejšie. Ty si spomenula už niekoľko nazvem to, že chýb, ktoré sa môžu urobiť, čiže keď si urobím také ako nejaké rýchle riešenie, ale keď sa ťa opýtam, že aké sú najčastejšie chyby, ktoré sa robia pri vizuálnom systéme alebo identite, tak ktoré, možno tri by si povedala, že sú také, ktorých sa máme vyvárovať, aby sme ich neurobili. Prvá chyba, ktorej sme sa už dotkli vlastne v tejto debate, je teda netvorenie vlastného obrazového materiálu, uh -huh. A len ale v podstate a nadužívanie nejakých fotobankových fotografií. A to je vlastne zásadný problém. My to vždy aj, keď tvoríme identitu, demonstrujeme tomu klientovi, že pozrite sa, keď budete používať fotobankové fotky, tak my ani nevieme z toho vytvoriť, že kolekciu fotiek, hej? Lebo každá tá fotka má úplne inú tonalitu. Človek naozaj tie vizuálne vnemy vyhodnocuje akoby, že veľmi aj podprahovo, že prečo táto baba má zrazu, akože tričko s krátkým rukavom a iná, ktorá tiež zobrazuje tú emóciu, že usmieva sa a je happy, má košelu, hej, že, že už toto čítame, že okay, jedna je biznismenka, druhá je, že je študentka, alebo hej, potom zrazu niektorá má dvihnutú ruku a si povie, že okej, okay, že toto je na deodorant, ale my sme chceli šampón. Akože komunikuje, že čiže akože je strašne veľa takýchto impulzov vizuálnych, ktoré sa môžu náprvu zdať, že sú nepodstatné. Ale to tak vôbec nie je. Akože oni sú práve že veľmi podstatné na to, aby bola tá a, značka úplne že jasne vyprofilovaná, že o čom ona hovorí. Čiže preto my veľmi apelujeme na to, aby každý majiteľ firmy sa teda pustil aj do tých ďalších krokov, čo sú nejaké brand fotenie, imidžové fotenie a jednoducho nespoliehal sa na to, že OK, toto vyskladá z, z fotobanky. fotobanky. A keď chceme mať dobrú vizuálnu identitu, predpokladám, že treba dobre nabrifovať toho človeka, grafického dizajnera alebo štúdio, ktoré to tvorí. Ako by mal vyzerať dobrý brief a čo by mal obsahovať, aby ste s neho vedeli dostať takéto maximum a dobre vedeli tú identitu vyskladať? Dobrý brief, um, myslím si, že je taká, že dovednosť. Uh -huh. <laughs> Alchymia tiež, hej? Hej. A myslím si, že je veľmi dôležité, keď um, ako Stratek, máš kreatívca oproti sebe, alebo teda um, tvorcu vizuálnej identity, že ho poznáš a vieš tým pádom odhadnúť, že čo všetko um, mu pomôže. Ale keď poviem za nás, uh, tak my máme radi čo najväčšiu hĺbku, čiže my si radi čítame celé strategie. Tým, že máme do toho ten vhľad, tak nám to akože iba pomôže um, a práve tak nám akože neújde nič. Hej? Že aj keď povedzme, nejaká značka nie je v konkurenčnom prostredí, ale nachádzala sa medzi ašpiratívnymi, tak je dobré, že o nej vieme, aby uh, sme jednoducho mali taký ten celkový pohľad. Um, stretla som sa už aj s tým, že uh, možno juniornejší... Kreatívci uh, sú niekedy zmetení, keď majú príliš veľa informácií, že, že možno nevedia si úplne z toho vyderivovať to, čo je skutočne podstatné. Ale vždy je to na tej debate, že poďme sa baviť o tom že čo z tej stratégie je najpodstatnejšie pre zobrazenie do tej vizuálnej identity. A to je možno v prípade, keď dostanete zadanie od nejakého stratégia, že od mm -hmm. nás tak dostávate relatívne veľa strategických podkladov, ale keď vás osloví firma, alebo aj nielen vás, ale aj niekoho iného, že potrebuje vizuálnu identitu, celý systém, čo by mal ten podnikateľ alebo marketér ako základné veci alebo aj tie širšie veci dať, že čo je to nevyhnutné, čo potrebujete mať načítané. Dá sa to nejak tak zosumerzovať, lebo asi je tam jedna časť o tej značke a potom je tam druhá časť nejaké praktické zadanie typu, čo má byť výstup alebo kde to chce používať. Čiže či to máte nejak tak akože rozkastlikované, že čo sú tie informácie, ktoré musíte získať, aby ste vedeli ďalej pracovať tiež no, si prechádzame s tým klientom takou strategickou fázou, kedy vlastne z tohto o, nám tie výstupy nejakým spôsobom hej. Čiže vždy je tam ten základ, tá stratégia, teda či už to dostanete alebo si to z toho klienta vyťahnete a potom je tam nejaká tá praktická časť. Že čo sú tie praktické informácie, ktoré potrebujete? My sa snažíme toho klienta navnímavať aj v rozhovoroch o úplne iných veciach ako jeho značke, lebo myslím si, že sa tak dokážeš veľmi dostať vlastne k tomu, ako on celkovo vníma aj seba, aj svet, aj svoju značku. Takže to už sú také akoby, že nuancy, ktoré my vyslovene, že u nás bažíme potom, že si to takto celé akoby, že navnímať. Ale myslím si, že je najdôležitejšie sa spýtať... Že, že, že kde ten, tá značka bude fungovať, hej, čo budú tie komunikačné kanály, ideme sa venovať packagingu, lebo aj to je súčasť vizuálnej identity, ideme sa venovať webu, ideme sa venovať sociálnym sieťam, že um, je to, vyplynie to vlastne z toho, z toho strategického rozhovoru. Čiže kde sa tá značka vlastne, kde žije tá značka? Áno, okay? áno určite. Ako, Ninka, vnímaš komunikáciu slovenských značiek? <laughs> Čo si myslíš, že aký sme v tom? Sme ďaleko za vyvinutejšími krajinami alebo už sa vylepšujeme? Ako sa na to pozeráš aj ako dizajner, aj ako výtvarník? No, rozmýšľam, že ako odpoviem na toto otázku. <laughs> že si teda diplomatická popravdivo, hej? A akože pravda je, že určite vnímam ten tak posun my, no, to toho, že je... Minimálne že posun je vnímať. Áno, hej, no. určite ľudia, ako vďaka tomu možno, že aj žijeme v nejakej bubline hlavného mesta alebo v spoločnosti, kde sa stretávame s tým, že pre ľudí je vizuálna identita a teda vizuálna komunikácia značky veľmi podstatná, tak akože vnímam to ako, ako pozitívne. Zároveň si myslím, že mnoho vizuálneho, čo po Slovensku človek vidí, Uh, je ešte je tam veľa priestoru na, rozhovor. na rozhovor, <laughs> hej, hej. Môžem to takto pekne povedať. Povedané. Ešte, že sa máme kam posúvať, no zase. <laughs> Super, uh, ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. My máme takú poslednú otázku, ktorú dávame všetkým hostom Čo by si odporúčila našim divákom, poslucháčom v súvislosti s marketingom? Rozhodne z tohoto rozhovoru by malo vyplynúť, že nepodceňovať silu vizuálnej identity. Super, ďakujeme. Ďakujeme, Ninka, za všetky tvoje cenné vstupy, informácie, tvoj pohľad na vec. Ono, toto je taká téma, o ktorej sa dá rozprávať asi hodiny a hodiny. Takže verím, že aj vám, milí poslucháči, pomohla. Ninka, tebe všetko dobré do budúcna a rovnako aj všetkým našim poslucháčom a divákom. A ďakujeme za priazeň. Ak máte nejakú spätnú väzbu, budeme za ňu vďačné a želáme ešte pekný deň. Dovidenia. Ahojte.